Je tu ďalší diel série Ukrajinský zetín, začína novú kapitolu menom čísla 1 a začínam ju tipmi o rode pri číslovkách. V ukrajinčine máme dve základné číslovky, ktoré majú formu v závislosti od rodu. A tými číslovkami sú Odin 1 a 2. 2. Odin brat, jeden brat temuský rod, Odná sestra, jedna sestra ženský, Odné místo, jedno miesto, neutrálny alebo stredný rod. Dva braty, dvaja bratia, množné číslo v mužskom rode a dvi sestry, dve sestry. Tu máme ženský rod, množné číslo. Tá forma mužského rodu sa používa aj s podatnými menami v strednom rode. Dva mesta, dve mesta, stredný rod. Dva sela, dve dediny. Takže Odin student, mužský rod, Odna studentka, ženský rod, Odné mesto, stredný rod, dva studenty, mužský rod, množné číslo, dvi studentky, množné číslo, ženský rod. Číslovky, ktoré končia na jednotku, to znamená napríklad 21, 41, 191, sa používajú podstatné mená v nominatíve jednotnom čísle. Odin Rik, jeden rok. Odin student, jeden študent. Nominatív, jednotné číslo, mužský rod. Odná mašina, jedno auto. Odná studentka, jedna študentka. To je nominatív, jednotné číslo, ženský rod. Ideme na číslovky 2, 3, 4. A na všetky číslovky, ktoré končia na tú dvojku, trojku, štvorku. 22, 43, napríklad 194. Tak podstatné mená sa používajú v nominatíve a forma množného čísla. 2, 3, 4 roky studenti. 2, 3, 4 roky. 2, 3, 4, alebo 2, 3, 4 študenti. 2, 3, 4 mašiny studentky. To je 2, 3, 4 auta, 2, 3, 4 študentky. To je nominatív, čiže prvý pád, plurál, čiže množné číslo a ženský rod. Všetky ostatné číslovky využívajú podstatné mená v genitíve množného čísla. Napríklad pri číslovkách 5, 6, 7, 8 máme rokiv, studentiv, mašin, studentok. To je genitív množné číslo. Rokov, študentov, aut, študentiek. Výnimka 11, 12, 13, 14. Tam sa používa podstatné, sa používajú podstatné mená v genitíve a forma množného čísla. Takže pri týchto číslovkách roky, vlastne to je sa, čo to je, čo je tu. A keď hovoria, že je to výnimka, je to to isté. Rokov, študentov, aut, študentiek. Tu máme zhrnutie. Nominatív singular, čiže prvý pár jednotné číslo, sa používa s číslovkou 1 a všetkými číslami, ktoré končia v jednotku. Takže RIK, rok, študent, student, mašina, auto, studentka, študentka. Nominatív množné číslo sa používa s dvojkou, trojkou, štvorkou a všetkými číslami končia sa na tú dvojku, trojku, štvorku s výnimkou tej 12, 13, 14. Takže roky,
roky, studenti, študenti, mašiny, auta, studentky, študentky. Genitív množného čísla, všetky ostatné čísla, vrátane tých desiatok. Takže rokov, roky, studenti, študentov, mašin, aut, studentok, študentiek. Teraz, ako sa spýtať na vek, meny 20 rokov. Tie číslovky máme potom tu, 20. Takže mne je doslova 20 rokov. Ja mám 20 rokov. Takže sa to dáva týmto spôsobom. Osobné zámeno v datíve plus číslo a plus rik, roky, roky. To máme tieto tvary. Nominatív singular, nominatív plural a genitív plural. Meny 21 rik. Mám 21 rokov. Pri iných číslovkách sa používajú už tie príslušné tvary. Roky, roky. Vám, to je datív od vy. Skilky vám roky. Koľko máte rokov? Vám 20 a štvorku máme tu. 4. 24 roky. Lebo to máme tu 2, 3, 4 a všetky ostatné z výnimkou týchto. Máte 24 rokov. Slovička, ktoré sme využívali v týchto typoch RIK, ROK, STUDENTKY, STUDENTKY, STUDENTIV, to je genitív, množné číslo študentov, NOMER, číslo, MASHIN, genitív, množné číslo AUT, VÁM, MNE, MENY, TOBY, TEBE, SKILKY, KOLKO, VŽE, UŽ, ODIN, v mužskom rode, ODNA, jednotka v ženskom rode, ODNE, v strednom rode. 2, 3, 4, 5, 6, SIM, VISIM, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Takže končím túto dlhú lekciu, dlhé tipy na tému číslovky alebo čísla 1.